Práve preto chcem dneska hovoriť o stratégii Božieho kráľovstva, akú stratégiu nám Boh dáva, aby sme získali tento rok, aby ty si získal tento rok. Takže poďme od 26. verša, Genesis 1. kapitola, od 26. môžeme čítať. A Boh riekol, učiňme človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby a nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom a nad hovedami a nad celou zemou a nad každým plazom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh stvoril človeka na svoj obraz, na obraz Božího stvoril, mužské a ženské pohľavie ich stvoril. A Boh ich požehnal a boh im riekol: Plodte sa a množte sa a naplňte zem a podmante si ju a vládnite nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom aj nad každým živým tvorom, ktorý sa plazí na zemi a Boh riekol, hľa, dal som vám každú bylinu, ktorá plodí semeno a ktorá je na tvári celej zeme, aj každý strom, na ktorom je ovocie je stromu, ktorý plodí semeno, to všetko vám bude za pokram. A všetkým zvieratám zemským a všetkému vtáctvu nebeskému, aj všetkému, čo sa plazí na zemi, v čom je živá duša, dal som za pokram všetko zelené byliny a bolo tak. A Boh videl všetko, čo učinil a hľa, bolo to veľmi dobré. A bol večer a bolo ráno, šiestý deň. Amen. Teda vidíme, že ako Boh jednal s Adamom. A vidíme, že prv, ako mu odovzdal všetky tie dobré veci, ktoré stvoril, odovzdal mu ich k tomu, aby ich mohol jesť. Najprv s ním hovoril, najprv ho požehnal, potom s ním hovoril o plodení a o množení a potom hovoril o pánovaní a o vládnutí nad Zemou a až potom mu odovzdal všetky dobré veci, ktoré na Zemi boli, aby s nich mohol jesť. A teda my musíme si všimnúť tie kroky, o ktorých Božie slovo hovorí, pretože Boh už pri stvorení zjavil určitú stratégiu, ktorú odovzdal Adamovi a Eve, a prvá vec, ktorú Boh s nimi urobil, je, že ich požehnal. A je veľmi dôležité, že celé roky sme sa zaoberali požehnaním a uverili sme v pánové požehnanie, uverili sme v to, že je na nás Božie požehnanie v každej oblasti života. Veríme v požehnanie v duchovnom živote, veríme v požehnanie v službe, veríme v požehnanie v rodine, veríme v požehnanie v zdraví, veríme v požehnanie v materiálnom živote. A minule niekto mi hovoril, že má nejakého priateľa, ktorý chodí do nejakého zboru, kde keď povedia slovo prosperita, tak to je ako nadávka. <laughs> to je pre nich neslušné slovo. A musím vám povedať, že títo ľudia podľa mňa zišli z rozumu. Pretože Boh od začiatku do konca hovorí o hojnosti, o množstve a o požehnaní. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja som požehnaným človekom a verím v moc požehnania. Amen. Ak niekto neverí v požehnanie, neverí v Ježiša. Veď si prečítajte Skutky 2, čo je napísané, že Boh poslal svojho syna Ježiša, aby nás požehnal potom, každého jedného z nás, potom, ako sa obrátime od svojich zlých skutkov. Teda my sme sa obrátili, Ježiš prišiel do nášho života a prišiel aj kvôli tomu, aby nás požehnal aby na nás bolo pánové požehnanie, aby na našich životoch bola božia priazeň, aby Boh mohol rozvinúť naše životy a náš životný potenciál do obrovských vecí, do o mnoho väčších vecí, ako napríklad žili naši predkovia, ako žili naši odcovia, ako žili generácie pred nami, do o mnoho väčších vecí Boh nás povolal aj kvôli tomu, že my žijeme pred vyvrcholením veku. A teda najprvých Boh požehnal. Potom s nimi hovoril o plodení a to sa týka aj duchovnej plodnosti, aj prírodzenej samozrejme, ale aj o duchovnej plodnosti. A hneď potom s nimi hovoril o tom, že je treba vládnuť a pánovať. A teraz nechcem veľa sa dostať do vecí ohľadne duchovného boja. Ale keď prečítaš, hovorí o morských rybách a keď prečítaš Jobovú, Jobovú, knihu, Božie slovo hovorí o Leviatánovi, hovorí o Behemótovi a o rôznych príšerách, ktoré nikto nevie, kto to je. Určite nehovorí o Hrochovi a určite nehovorí o tom, o čom hovoria, že to je Leviatán. Aha, morský mečúň. Leviatán síce ho tak nazvali, ale Leviatán, tak ako Božie slovo ho opisuje, bola nejaká príšera, ktorá žila v mori, nevieme čo to bolo, ale v každom prípade je tu reč o bytostiach, ktoré veľmi silne nám vedia ukazovať na to, že môže sa jednáť o duchovné bytosti, o duchovné mocnosti, ktoré sa postavili do vzbury voči Bohu. Potom hovorí o panovaní nad nebeskými vtákmi a Božie slovo hovorí napríklad, keď Ježiš hovorí podobenstvo o rozsievačovi, nebeskí vtáci sú démoni, ktorí prichádzajú, aby ukradli Božie slovo. A potom hovorí o panovaní nad každým plazom, ktorý sa plazí na svojom bruchu na zemi. A viete, že kniha Zjavenia napríklad nazýva Diabla, že on je ten starý had, Diabol a Satanáš, ktorý zvádza národy a zvádza ich na svoju stranu. Teda zase vieme to dať aj do tejto roviny a ja nechcem sa týmto veľa zaoberať, ale je isté, že Boh prv, ako povedal, že môžeme jesť dobré veci, ktoré sú na zemi, lebo je isté, že aj pre životy kresťanov, aj pre církev, pre božie dielo, Boh pripravil dobré veci, aby my sme z nich mohli jesť a aby sme na nich mali podiel. Ale hovorí, že prav, ako tieto dobré veci vieme jesť a vieme na nich mať podiel, musíme začať panovať a musíme vládnuť, musíme pochopiť tú autoritu a jej, jej prameňom je práve Božie slovo a Božia prítomnosť a spoločenstvo so Svetým duchom. Bez toho autorita patrí kresťanom skutočne iba hypoteticky, lebo chýba to pokrytie, pretože autorita to nie je ako niečo. Napríklad zobral by som toto púzdro na okuliare, dám ho Oliverovi a navždy je jeho. Ale funguje to tak skorej, ako keď dneska môj syn má 17 rokov, chodí na vodicky a keď dostane vodičák, kým bude mať 18, bude šoferovať so mnou. Takže on je šofér, aj štát uznáva, že je vodičák, ale toto oprávnenie funguje iba v blízkosti oprávnenej osoby, ktorá musí byť v jeho blízkosti. A presne tak autorita a moc, ktorá je v mene Ježíš, nefunguje vtedy, keď ľudia žijú ďaleko od Boha. Nedávno volal mi jeden mladý muž, hovoril mi, že vyrástol v kresťanskej rodine, vyrástol v besiedke a jeho manželstvo sa dostalo do problémov a jeho manželka vyrástla v besiedke a pýtam sa, že ako je na tom jeho manželka. A on hovorí, že tá o Bohu nechce ani počuť, lebo sa pýta, že ako je to možné, že vyrástli sme v cirkvi, chodili sme do zboru, sme kresťania, ako sa nám toto mohlo stať. A ja mu hovorím veľmi jednoducho, pozri, keď budeš chodiť do, do garáže, nestaneš sa autom za to, že si v garáži. A to, že chodí do zboru, pozri, pokiaľ jeho srdce nie je v poriadku a jeho myseľ je v krčme alebo proste pri videohre alebo niekde inde a sedí v cirkvi, tak dostane iba to, čo je túžba jeho srdca. Ak jeho žena túži po iných mužoch, tak dostane iných mužov, aj keď bude sedieť v cirkvi, pretože ani Božia prítomnosť nesmenila diabla, aj keď mal prístup k samotnému Božiemu trónu. Keď niekto má zlý úmysel vo svojom srdci, môže žiť, kde chceš, aj pápežovi, ani to ti nepomôže. <laughs> aj keď nikoho tam neposielam, samozrejme. A samotné to, že niekto sedí v zbore, pokiaľ nehradá Boha a nemá spoločenstvo s Bohom, toto nevytvorí automaticky premenu ľudského života. Preto je dôležité, aby kresťania milovali Boha a aby si túžil po Božej prítomnosti a aby si túžil po Svetom duchu viac a viac. Amen. Povedz, ja milujem Svetého ducha a túžim po ňom viac a viac. Amen. A keď máme spoločenstvo so Svetým duchom, táto autorita a moc prechádza skutočne na naše životy a to zmocnenie prechádza na teba, prechádza do tvojej, prichádza do tvojej rodiny, prichádza toto zmocnenie s tebou do práce, prichádza toto zmocnenie s nami na všetky úrovne nášho života a vie sa to prenášať a vieme túto autoritu používať na to, aby sme rozširovali vplyv Božieho kráľovstva. A zrovna tak v tomto roku určite počas roka Boh pripravil, aby my sme jedli dobré veci, aby sme mali prístup k dobrým veciam a k požehnaniam, ktoré Boh chce odovzdať medzi svoj ľud. Ale k tomu prvá úloha je, že my musíme byť v Božej prítomnosti a je dôležité, aby sme sa modlili a mali silné spoločenstvo s Bohom, aby tá autorita a moc spočívala na nás, aby vedeli sme získať vládu nad celým týmto rokom. A ináč, keď pozrete do Biblie, veľmi veľa biblických príbehov odzrkadluje túto stratégiu, keď sa pozrieme na Dávidov život, pozrieme sa na knihu Jozue, tam sa za chvíľu pozrieme, pozrieme službu pána Ježíša Krista, pozrieme službu apoštolov. Na všetkých úrovniach je možné toto vidieť, že prvý krok k tomu, aby kráľovstvo sa hýbalo, je, že my ho musíme zviesť z neba na túto zem skrze modlitbu a byť zmocnení na to, aby sme mohli rozšíriť jeho vplyv a aby sme mohli rozšíriť jeho hranice čo najďalej. A určite máme tento veľký cieľ, máme túto výzvu, aby sme rozšírili hranice kráľovstva aj tu v tomto meste, aby sme ich rozšírili aj do celého regiónu a aby sme rozšírili hranice Božieho kráľovstva a aj službu, aby sme rozšírili aj do celého národa. Prečo by sa to nemohlo udiať, keď Božie slovo hovorí, že postavil som ťa za svetlo, národom som ťa dal. Teda až po národy vie sa vie naše povolanie siahať a je dôležité, aby ale bolo to kryté skutočne tým Božím zverením, tým Božím poverením, Božou prítomnosťou, aby tá autorita, ktorá na to je, a to musíme skúmať Božej prítomnosti, že kde sú tie hranice Božieho povolania a Božieho, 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 božieho zmocnenia v našom živote. Napríklad niekto cíti, že je čas na to, aby ja neviem, získal väčšiu nehnuteľnosť. Tak ja vždycky, keď som bol v takej situácii, išiel som do Božej prítomnosti a modlil som sa, či, či skutočne mám pred Bohom nárok, aby tieto veci som si žiadal. Prečítal som si Božie zasľúbenia, ktoré poznám o Božom zaopatrení, študoval som ich a skúmal som, či z toho viem dostať svedectvo vo svojom srdci, že teraz je čas na to, aby som sa rozšíril. Alebo vždycky, keď som cítil, že je čas na to, aby kúpil som si nové auto, cítil som to, že presne týmto spôsobom to musím urobiť, pretože tá iniciatíva nie je na mne, ale idem do Božej prítomnosti, aby som zistil, či u Boha mám na to nárok, či je ten čas, pretože určite. Boh chce požehnať každého človeka, ale je dôležité aj to správne načasovanie, aby si trafiel ten správny čas. Teda je treba byť v Božej blízkosti, aby my sme vedeli rozpoznať tie veci, ktoré Boh pre nás pripravil a je isté, že tento rok Boh pripravil takisto dobré a požehnanie. Amen. A my chceme ho zobrať, chceme ho prevziať, nechceme to nechať len tak, nenecháme diablovi ani kúsok miesta, nič z toho, čo sa dá zobrať z toho, čo mu vieme zobrať, nič z toho mu nenecháme. A to neznamená, že počas roka nevznikne nejaká situácia, ktorá možno nebude pre nás úplne príjemná, ale keď aj príde taká situácia, otrasieme sa a ideme ďalej, pretože viete, že napríklad vo vojne Môže sa stať, že v nejakom týme, v ktorom človek je, vo vojenskom komande, môže sa stať, že niektorí z tých členov komanda zahynú alebo niečo sa môže udiať a nech sa to nestane, nech je na nás Božia priazeň a ochrana. Ale keď sa to aj stane, tak tí, ktorí bojujú, musia sa rýchlo otriasť a nie je čas, aby vtedy sa zaoberali tým, aby, aby veľmi veľa smútení a tak ďalej. Musia rýchlo sa otriasť a musia ísť ďalej, pretože misia a vyslanie neskončilo. A je treba toto držať pred svojimi očami. Práve preto my teraz v úvode roka musíme získať tú kontrolu a tú vládu nad vecami. A keď máme ostrú víziu, máme jasný cieľ, keď má niekto pred sebou jasný cieľ, týmto už vieme získať do veľkej miery tú prevahu, pretože vieme, k čomu nás Boh zmocnil a akými vecami sa zaoberáme a čo ideme robiť. A poprosím vás, nájdite Jozovú knihu, prvú kapitolu u nás začneme čítať, pretože sú tu určité kroky, ktoré urobil Jozuá. A práve preto, že už prebehol jeden mesiac, my nemôžeme do nekonečna iba čakať Božej prítomnosti, ale je dôležité, aby popri tom, že sa modlíme, aby mali sme svoj pohľad uprený na pána a aby sme skúmali aj veci, ktoré sa dejú okolo nás, či aby sme vedeli vidieť, či už sa hýbe Božia ruka, pretože ak sa modlíme s vierou, Povedz, keď sa modlím s vierou, tak Boh sa začne prejavovať. Amen. A my dali sme pôst, niektorí ešte v pôste pokračujú, modlíme sa, organizujeme modlidmi, robíme bdenia a tak ďalej. Cirkev sa modlí. A budeme sa modlieť ešte viacej, samozrejme, budeme v tom pokračovať ďalej. Ale popri tom musíme skúmať, či Božia ruka už sa hýbe v našich okolnostiach, či ruku Pánovu už vieme rozpoznať vo svojom okolí a v tých veciach, ktoré sa dejú okolo nás. A k tomu je treba mať otvorený duchovný zrák, aby sme vedeli rozpoznať, či Božia ruka sa hýbe, pretože aj my sme o tom vravení, že fyzickými zmyslami vieme sa orientovať vo fyzickom svete. Ale Božie slovo mnohokrát to hovorí aj v starej, aj v novej zmluve. Napríklad v liste Efeským, minule sme to čítali, apoštol Pavol sa modný, aby Boh otvoril oči nášho srdca, aby sme mali, aby sme vedeli rozpoznať, aká je to veľkosť toho povolania, pre ktoré nás Boh povolal. A modný sa, aby sa otvoril náš duchovný zrák, pretože fyzickým zrákom vieme vidieť jeden druhého. Fyzickým sluchom vieme počuť to, keď spolu sa rozprávame ako ľudia. Ale duchovným zrakom a duchovným sluchom a duchovnými zmyslami vieme rozpoznávať Božiu ruku, vieme rozpoznávať pohyb svetého ducha, vieme počuť to, čo Boh hovorí do našich životov. A keď niekto napríklad nemá dobrý modlitebný život, tak nevie počuť Boha, nevie mať otvorené tieto duchovné zmysly. A to je ten dôvod, keď kresťania nie sú duchovní, tak sa stávajú mystickí. A keď nastáva táto mystika, prichádza narad mystika, veľmi veľakrát ukážu sa v cirkvi rôzne proroctvá, ktoré ale nikto nevie určiť, či sú pravdivé alebo nie, pretože za posledné roky veľmi veľa ľudí vystúpilo napríklad v cirkvi, ktorí hovorili o sebe, že sú proroci, ale je jeden, jedna z veľmi zaujímavá otázka, že ak sú proroci, prečo im Boh nezjavil, že príde pandémia, napríklad. Ak sú proroci, podľa mňa, ak by boli proroci, Boh by im to oznámil. Máme veľa kazateľov Božieho slova, to je v poriadku, aj ja kážem Božie slovo. Máme evanielistov, máme rôzne úrady, ale keď je, proste preto o tom hovorím, pretože veľmi veľakrát za toto sa maskuje mystika, ktorá je prítomná medzi životmi kresťanov, ktorá je prítomná medzi kresťanmi za tieto veci, pretože sú aj falošné prejavy Božej moci, sú aj falošné rôzne, rôzne napodobeniny darov Svätého Ducha, ale my nechceme žiaden falzifikát, my chceme Božiu ruku a Božiu moc. Amen. Toto hľadáme a preto sa modlíme, preto ideme do Božej prítomnosti a modlíme sa a máme veľkú túžbu po Božom jednaní, pretože iba vtedy, keď sme s Bohom vie svätý duch, tieto dary a tieto charizmy vyniesť z nášho života vie ich oslobodiť v našom vnútri a vie ich oslobodiť v našom duchu. A otvorenie duchovných zmyslov to je obrovské požehnanie, lebo predstav si, že Ježíš hovorí napríklad, že svätý duch nikdy od nás neodíde. To znamená, že keď sú otvorené moje duchovné zmysly, a to sa nedá mať 24 hodín denne, ale keď sme v Božej prítomnosti, tak sa to vždycky otvorí a vieme v tom chodiť, ale na to znovu a znovu treba mať stretnutie s Bohom, aby tieto zmysly sa otvorili. Ale keď sú otvorené duchovné zmysly, tak napríklad vieš rozpoznávať Božiu prítomnosť čokoľvek robíš. Niekto napríklad môže robiť manuálnu prácu vo svojom zamestnaní, ale vie rozpoznávať Božiu prítomnosť popri manuálnej práci. Niekto môže robiť intelektuálnu prácu a robí svojim intelektom, pracuje, sústredí sa na dobrú prácu, ale predsa náš duch je aktívny a má spoločenstvo so Svetým duchom. Amen. Teda čokoľvek robíme, my môžeme rozpoznávať Božiu ruku všade. Môžeme rozpoznávať to, čo Boh robí, môžeme rozpoznávať Bože dielo všade, kdekoľvek ideme. Napríklad viete, ako to bolo s Filipom, s evangelistom Filipom. Boh ho poslal na cestu do Gazy, a ho tam preniesol Svetý duch, ale naraz sa tam našiel a keď išiel okolo etiópsky evnúch, pán mu hovorí, a to bola veľká autostráda, to nebolo na púšti, také miesto, že zaniesol ho na neznáme miesto, ale to bolo blízko diálnice. A okolo, ako chodili konské povozy, tak naraz cítil, že tam ide ten človek, ktorý je otvorený, ktorému mám hovoriť slovo. Amen. Pretože jeho duchovné zmysly boli otvorené. A neskočil k hoci komu, komu sa mu zapáčilo, ale tam, kde cítil, že Božia ruka je pripravená, pretože Boh stále koná svoje dielo. Amen. Takže keď sa otvoria naše duchovné zmysly, keď Svetý Duch otvorí tvoje duchovné zmysly, vieš rozpoznávať Božiu ruku v tých veciach, ktoré sa dejú okolo teba, vieš rozpoznávať Božiu ruku medzi svojimi príbuznými, medzi svojimi kolegami, vieme rozpoznávať pánovú ruku v cirkvi a na ktoromkoľvek mieste, kde sme a Boh vie skrze nás vyrievať svoju moc. Amen. Skrze každého jedného z nás. A povedz, mene Ježíš, ja mám duchovné zmysly. Mám duchovný zrak, mám duchovný sluch a mám duchovné zmysly, ktorými viem rozpoznávať Boha. A ďakujem ti, Svetý Duch, že ty jednáš so mnou a otváraš tieto duchovné zmysly. Amen. Pozrite sa napríklad na bohoslužbe, keď sedíme, keď sú otvorené tvoje duchovné zmysly, veľakrát sa môže stať, že rôzne nápady prídu do tvojej mysle, ktoré tam Svätý Duch vloží, ohľadne toho, čo môžeš urobiť preto, aby Božie kráľovstvo sa rozšírilo. Keď sú otvorené tvoje duchovné zmysly, možno situáciu, ktorú riešiš, Svetý Duch ti do nej dáva múdrosť, ako urobiť tieto veci, pretože ak niekto má otvorené duchovné zmysly a nalíkne si na to, tak vyhradáva miesta, kde sa Boh hýbe. Rád má tie miesta, kde sa Boh hýbe, pretože toto stále posúva naše životy ďalej. A my nemáme žiadne obmedzenie v tom, kde sa až náš život môže dostať, pretože my máme obrovský cieľ, priatelia. Náš cieľ je samotné nebo. Amen. Teda už tu na, zemi chceme, aby náš život čo najviac sa tomuto podobal, pretože sa nespokojíme s čímkoľvek. My chceme mať to najlepšie. Chceme mať najlepšiu rodinu, ako sa dá. Chceme, aby naše deti mali najlepší život, ako sa dá. A je to prirodzené. Chceme, aby mali sme najlepšiu prácu, ako vieme získať. Nechceme prácu tú, ktorú robia iní ľudia, nie sme závislí, ale chceme mať najlepšiu prácu, ktorú chceme získať, nie? Podľa mňa nikto tu není taký, keď ho berú do zamestnania a povie, že no viete, ja by som chcel tú najhoršie platenú pozíciu a chcel by som, aby všetci ma tu mali úplne za nič. Že to je moja túžba, ja cítim, že toto je moje životné poslanie. Ale keď počuje o prosperite, povie, že to je od diabla. Ale keď nedostane takúto pozíciu a človek, ktorý verí v Božie požehnanie, ju dostane, pf, tak povie, že no, to je preto, že on verí v to diabolské učenie. Ale on je frustrovaný a ten, čo verí v prosperitu, ten je šťastný. A nie je sa čomu čudovať. Dobre mu tak, lebo je hlúpy. Koľko veríte, že je hlúpy? Ja aj nohy zdvihnem. Amen. Takže pozrime, čo Boh povedal Jozuovi. Jozua bol fantastický Boží služobník, Boh s ním jednal mimoriadným spôsobom. A Jozuova kniha je veľmi vzrušujúce čítanie, je to veľmi dynamické čítanie a v úvode roka je dobré študovať Jozuovu knihu. A poďme, čítajme od prvého verša. A stalo sa po smrti Mojžiša služobníka hospodinovho, že takto povedal hospodin Jozuovi, synovi Nunovi, sluhovi Mojžišovmu, Mojžiš môj služobník zomrel. Preto teraz staň a prejdi cez tento Jordán ty aj všetok tento ľud do zeme, ktorú im ja dám, synom Izraelovým. Každé miesto, na ktoré šlapí vaša noha, dal som vám, tak, ako som hovoril Mojžišovi. A všetko odpúšte od tohto Libanona až po veľkú rieku, po rieku Eufrates, celá zem Hetejov. Všetko až po veľké more na západe slnka bude vaším územím. Amen. Boh vymedzil hranice, kde bude ich územie, a každému z nás Boh vymenil, vymedzil hranice nášho života. Ale nie sú to určite tie, v ktorých sa teraz nachádzame. Ani Izrael nikdy neobsadil plné hranice, ktoré Boh im dal. V Dávidovom období, na krátku chvíľu, ale ani nie oni plnosť, ale rozšírilo sa územie na všetky možné miesta. Takže až do Sýrie a na rôzne miesta sa dostali. A raz, keď sme boli v Izraeli, boli sme hore na Golanských výšinách a náš sprievodca, a mali sme s ním už taký vzťah, veľakrát sme s ním boli, nám hovorí, že pýtali sme sa ho, že kde sa dá najesť najlepší humus v Izraeli. A on hovorí, že najlepší humus v Izraeli je v Damašku. a lebo on nás už poznal, vedel, že radi sa zabávame, vedel, aká je naša mentalita, tak robil s nami takéto joky. A skutočne až do Damašku siahalo kráľovstvo Dávida, išlo až za Damašek. Preto on hovorí, že najlepší humus v Izraeli je v Damašku, ale v týchto dňoch Izrael nesiahá až po Damašek, ale mal by byť až po hranice Iraku, by mali byť hranice Izraela a tak ďalej. Ale nikdy takéto územie neobsadili. Zrovna tak je to s tebou aj so mnou, že hranice nášho života, ktoré Boh nám vymednil, hranice našej služby ktoré boli kúpené Ježišovou krvou, sú o mnoho väčšie ako to, čo sme doteraz prijali. Amen. Koľko to cítite vo svojom srdci, keď o tom hovorím, že hranice tvojho života sú väčšie. A to je dobré. Ja vám poviem, že to je dobré. To je dobré. Pozrite Adamovi. Boh zveril rajskú záhradu. On býval v rajskej záhrade, bol to samotný Adam. Ale rajská záhrada nebola na celej zemi, ale Adamová úloha bola, aby raj sa rozšíril na celú zem. Ani Adam nenaplnil svoju úlohu. Jediný, kto ju naplnil, je Boží syn, pán Ježiš Kristus. Ale my chceme takisto žiť tak, aby v čo najväčšej možnej miere naplnili sme tieto úlohy. Je otázka, ako na tom bol apoštol Pavol. Možno apoštol Pavol sa k tomu priblížil najviac zo všetkých ľudí, ktorí v histórii žili. Ale my, čo vieme, to chceme aj tak získať na Božiu slávu. Amen. Nechceme, aby kríž Ježiša Krista a jeho utrpenie vyšlo na prázdno ale chceme tieto veci získať. A je to zaujímavé, čo Boh hovorí Mojžišovi, pretože mu hovorí, že môj služobník Mojžiš, pardon, Jozúovi, môj služobník Mojžiš zomrel. A pre Izrael to bolo niečo také, že čo ideme robiť? Není Mojžiš. A keď nebol Mojžiš, viete, keď bol 40 dní na hore premenenia, urobili najväčšiu hlúposť, akú mohli. Postavili zlaté tela. Preto oni nechceli uctievať iného Boha, ale potrebovali mať prostredníka tu na, na zemi. Preto aj veľakrát Boh koná Božie dielo tak, že povoláva ľudí, a povolá, pozvihne a pomáže rôznych Božích služobníkov, aby stali sa vodcami v Božom ľude, aby, aby Božiu prácu vedeli vyzdvihnúť a tak ďalej, aby vedeli ju posunúť ďalej. Veľakrát sa to deje presne týmto spôsobom. Ale je zaujímavé, že po Mojžišovi Boh hovorí o Zôvi a to bolo veľmi zaujímavé, hovorí, že Mojžiš zomrel. Ale nepovedal mu, že Jozo, a vieš čo, že Mojžiš zomrel, ja neviem, čo ideme bez neho robiť. A Boh rozmýšľa úplne ináč, že hovorí, že vieš čo, Mojžiš zomrel, ale kašli na to. Som tu ja, si tu ty, ideme ďalej. Pretože dôležité je to, aby mali sme Boha a Božiu moc, aby sme mali Svetého Ducha, prítomného v našom živote, to je dôležité, aby mali sme odozdaný život pánovi, pretože Boh nepotrebuje Mojžiša. Boh potrebuje to, aby mal ľudí, ktorí ho milujú, ktorí sú hladní po ňom a ktorí mu vedia odozdať svoj život na to, aby ich použil k čomukoľvek chce. Toto Boh hľadá. A ak my vieme byť takýmito ľuďmi, tak Boh nás použije. Ak ty vieš byť takýto človek, tak Boh ťa použije. No my máme túto mentalitu, toto má veľmi veľa ľudí, má túto mentalitu, a to není ale dobrá vec, to je padlá mentalita, že ľudia stále potrebujú mať proste niekoho, kto by ich ťahal, kto by ich viedol. Ale to není Boží plán, aby takto to bolo, tým nechcem spochybniť úrady v cirkvi, vôbec o tom nehovorím, ale nie je to tak, že napríklad my môžeme hovoriť, že keby Benny Hinn bol Slovák a nebol Američan, to by bolo o mnoho väčšie prebudenie. A musím vám povedať, že keby Boh chcel, aby tu bol Benny Hinn, tak by sa narodil ako Slovák. A my sme vďační, že príde a musím vám povedať, že Benihí nepriniesie neprinesie prebudenie. Kdokoľvek by sem prišiel, on neprinesie prebudenie, toto prinesie Svetý duch. On príde, aby povzbudil Boží ľud, aby Boží ľud sa postavil na svoje miesto, ale on neprinesie prebudenie. No a Adeboje neprinesie prebudenie. On príde, aby povzbudil teba a mňa, ale jediný, kto môže priniesť prebudenie v tomto národe, sme my. Kresťania, ktorí tu žijú, tým nechcem povedať, že iba my, ale kresťania, ktorí tu žijú, nikto iný toto nemôže urobiť. A toto Boh hovorí presne Jozovi. Hovorí, že áno, Mojžiš zomrel, áno, tu na, nie je žiaden Benihín, ale som tu ja, a to je číslo jedna, Boh musí byť prítomný medzi nami. Amen. Povedz, ďaká Bohu za jeho prítomnosť. Amen. Aj teraz, keď kážem, cítim, že Svetý Duch tu je prítomný. Ďaká Bohu. Aj to, že sa vás dotýka a tak ďalej. Druhá vec je, že ak je tu Boh, preto je dôležité sa modliť, aby Boh bol medzi nami, aby Božia prítomnosť bola medzi nami. Pretože niekto povie, že pff, čo ste takí zákonníci, veď Boh je všade prítomný. No, dobre, tak choď uctievať Boha do krčmy, ak si myslíš, že je všade prítomný. Ale v krčme sa nedá uctievať Boha. Tam ľudia pijú alkohol, aby sa, sa dostali spod tlákov života. My ideme do cirkvi, naplníme sa svetým duchom, haleluja. A sme na tom lepší, ako keď oni sa opijú. <laughs> Radujeme sa viacej, nebolí nás hlava. <laughs> ako raketa vystreliš, keď ťa naplní svetý duch, vďaka Bohu. Božia moc je na tebe a tešíš sa zo života a tak ďalej. Sme na tom o mnoho lepšie ako svetskí ľudia, pretože máme lepšie víno. Amen. Máme víno Svetého Ducha. Máme pomazanie. Máme Božiu prítomnosť. Teda Boh hovorí, že som tu ja a si tu ty. A hovorí, každé miesto, kde šlapí vaša noha, dal som vám a tak ďalej. Všetky tie veci, kde sa odvážime vstúpiť, kde odvážime sa uplatniť moc pánovho mena, kde odvážime sa priniesť autoritu. A predtým sme to prerokovali s Bohom a odvážime sa tam priniesť tú autoritu Božieho kráľovstva. Každé takéto miesto nám Boh dal. Každé takéto miesto nám Boh dal. Každé miesto, kde šlapí naša noha, ktoré sme dopredu prerokovali s Bohom. A presne o tom to je život viery, pretože niekedy kresťania zabudnú na tieto veci a myslia si, že automaticky im to patrí, ale duchovná autorita to nie je telesná záležitosť. To je niečo, čo stále je treba byť v Božej prítomnosti, stále je treba sa sítiť Božím slovom, aby v tejto moci a autorite sme vedeli chodiť, aby sme ju vedeli uplatňovať, aby Božie kráľovstvo sa šírilo skrze nás. Ale keď žijeme tento život, keď máme túto mentalitu a dovolíme, aby to Boh do nás skladal, tak potom všade, kde ideme, Boh nám tie miesta odovzdá. možno to vytvorí nejaký konflikt na začiatku, je možné, že to vytvorí aj opozíciu, ale v to s tým nie je vôbec žiaden problém, pretože nikdy nepriatelia nechceli sa dobrovoľne zdať svojho miesta. Ale prv, ako aj Jozua išiel, Boh mu hovorí, že som tu ja, si tu ty, spolu to dokážeme, a potom tri veci urobil s Jozuom. Poďme čítať od 5. verša. Nikto neobstojí pre tebou po všetky dni tvojho života. A ako som bol s Mojžišom, tak budem s tebou a nezanechám ťa ani ťa neopustím. To je zmocnenie. To je zmocnenie. Boh dal Jozuovi zmocnenie. Boh mu dal zmocnenie. A to zmocnenie pochádza z Božej prítomnosti a od samotného Boha. Vidíte, že bolo to aj u Adama a je to tu nám aj u Jozu. V 6. verši dáva vyslanie a hovorí, buď silný a pevný, lebo ty rozdeliš tomuto ľudu do dedictva zem, o ktorej som prisahalým im otcom, že im ju dám. Boh dal Jozovi vyslanie, pretože Boh nás zmocňuje, Boh nás vysiela a krok číslo 3 bolo vystrojenie, pretože Boh aj vystrojuje ľudí, vystrojí nás, pretože viete, že bojovať sa musí ísť, ten, kto ide do armády, dostane aj výstroj aj keď v slovenskej armáde to není úplná samozrejmosť. Mám viacerých priateľov, bratov, ktorí boli profesionálni vojaci, a keď nastúpili do armády, pretože sklady boli vykradnuté, museli si za svoje peniaze kupovať Kanady, museli si za svoje peniaze kupovať trička a tak ďalej, výzbroj, ešte že zbranie nemuseli mať svoje aspoň. Ale veci, ktoré mali dostať v armáde, tieto veci, pretože veľká korupcia a veľmi veľa neporiadku bolo v armáde, neviem, ako je to teraz, preto nechcem hovoriť, že to je doteraz, ale bolo to ešte pár rokov dozadu. A všetko, keď išli na cvičenie, spacáky, všetko museli si kupovať za peniaze od bývalých vojakov a tak ďalej. Všetko toto im mala zaopatriť armáda. Ale vďaka Bohu, v Božej armáde je lepšie zaopatrenie. Amen. Preto ja napríklad som Božím vojakom. Čo sa týka armády SR, mám modrú knižku, ale som vojak v pánovej armáde. Amen. <laughs> Pretože je lepšie byť pánovým vojakom. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ja som pánov vojak. Amen. A teda dostal zmocnenie, dostal vyslanie a Boh mu dal aj vystrojenie, lebo hovorí 7. verš a 8. aj 9. Lebo buď silný a pevný, veľmi ostrý aby si činil všetko podľa celého zákona, ktorý ti prikázal Mojžiš, môj služobník, a neudchýl sa od neho ani na právo, ani na ľavo, aby si robil múdre a rozumne vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. A neuhne táto kniha zákona o tvojich úst, ale budeš rozmýšať o nej vodne aj v noci, aby si ostriehala a činil všetko podľa všetkého toho, čo je v nej, lebo vtedy sa ti podarí tvoja cesta a vtedy budeš robiť múdre a rozumne, lebo veď či som ti neprikázal, buď silný a pevný. Netras sa ani sa nestrachuj, lebo s tebou je hospodín tvoj Boh vo všetkom a všade, kamkoľvek pohojdeš. Amen. Povedz, so mnou je hospodín vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjde. Amen. Toto je vystrojenie. A to nie je výstroj jednorázová, ale každý deň máme prístup do Božej blízkosti, do Božej prítomnosti, aby sa otvoril náš duchovný zrak, aby Božie slovo vzbudovalo našu vieru, aby dostali sme sa do pomazania Svetého ducha a tak ďalej. Každý jeden deň máme prístup. Preto hovoria Jozuovi, že táto kniha neuhne od teba. A ja vám poviem, priatelia, že to je životný štýl, ktorý je treba vybudovať. A chceš chodiť s Bohom, buď človekom modlitby a slova. Popri tom pracuj, rob všetky veci, môj prastarý otec, nikdy som ho nepoznal, dlho som o tom nehovoril, nikdy som ho ale nepoznal, bol baptistický kazateľ. Zomrel, keď mal skoro 90 rokov. Bol zdravý. A moja mama vyrástla, vyrástla u týchto starých rodičov a s kresťankou sa síce stala až keď ja som sa obrátil, som ju priviedol k pánovi, ale vyrástla v baptistickej cirkvi a hovorí, že tento pradedo celý život pracoval. A keď už bol starý, mal veľkú záhradu, pracoval na záhrade, chvíľu pracoval, potom si sadol, modlil sa, čítal Božie slovo, zase chvíľu pracoval, zase si sadol, modlil sa, čítal Božie slovo. Takýto mal životný štýl. A musím vám povedať, že to je veľmi dobré. My robíme všetky veci, samozrejme venujeme sa práci a tak ďalej, ale buď človekom, ktorý si obľúbil Boha a obľúbil si Božiu prítomnosť. Amen. Buď človekom, ktorý si obľúbil Boha a obľúbil si Božiu prítomnosť. A ja vám poviem napríklad mediálny život, včetne všetkých vecí, ako je TikTok a tak ďalej, to všetko sú iba náhrášky, to sú falzifikáty. Ľudia tam idú, aby niečo videli, aby sa rozptýlili. Predstav si, že ty môžeš ísť do Božej prítomnosti a Svetý Duch ti dá zjavenie o veciach, ktoré sa ešte nevideli, aby tvoje srdce bolo naplnené radosťou, aby si sa tešil zo života. Toto je o mnoho lepšie. To sú falzifikáty, pretože Boh je živý. My veríme v živého Boha. Amen. Povedz, ja verím v živého Boha. Amen. A Božia moc, táto teda zábava, ktorá teraz, ako je vytvorený tento svet, ktorý je vytvorený, ktorý je založený na zábave, to je všetko falzifikát. A musím vám povedať, že to je rozptýlenie, ktoré diabol dáva, aby aj Boží nut nezaoberal sa svetými vecami, aby ľudia nemali na nič čas, pretože toto tak zahlcuje život ľudí, že ľudia potom na nič iné nemajú čas. A je zaujímavé, že občas sa stane, keď o týchto veciach hovoríme v cirkvi, ukážu sa jednotlivci, prídu a povedia, že pastor, ja by som strašne rád a nemám čas. A potom si pozrieš ich profil a vidíš, že každých 10 minút zavesí x riadkový komentár na čokoľvek. Komentuje politiku, komentuje proste COVID, komentuje všetko a má obrovskú potrebu sa vyjadriť. A keď spočítaš tento čas, zaber mu to ďalšiu pracovnú dobu, jednu, Takže skutočne nemá na nič čas iba pracovať a jesť a spať a tak ďalej. Na nič iné nemá čas, ledva príde do církvy. Pretože takto mu to ukradlo čas. A toto je nástroj, to je médium, ktoré samozrejme je dobre použiť, ako ho vieme dať do služby Boha, ale neber to ako zábavu, nechod sa tam zabávať a netráv tam čas zábavou. Amen. Odstrihni sa od tohto. Odstrihni sa o tohto. Keď čítate príbehy najbohatších ľudí na svete, ešte aj tých, ktorí to vymysleli, keď sa pýtali Steve'a Jobsa, keď im žil, povedal, že jeho deti nemajú iPhone, nemajú ani iPad, ani nič. On ho vymyslel. Ale vedel, čo to robí so životmi ľudí. On ho vymyslel a dobre na ňom zarobil, ale jeho deti ho nemali. Nemali vtedy, neviem ako teraz. Ale vtedy to nemali nepoužívali a tak ďalej. Pretože on ich od toho odstrihol. Chcel, aby mali iný život. Samozrejme, biznis produkt, fantastický, topka. Ale ak my to kupujeme, ja tiež mám iPhone. Na telefonovanie. <súdňujem> Ale rozmýšľam tvrdo, že sa vrátim k tlačidkovému telefónu. Ak máte niekto, starý Ericsson tlačidkový, doma, kľudne mi doneste, budem vám ďačný. <laughs> Predám ho do múzea za vás. <laughs> Dobre, to bol for. <laughs> teda, Boh dal Jozovi tri veci. Zmocnenie, vyslanie a vystrojenie. Amen. Zmocnenie, vyslanie, vystrojenie. To sú tri veci. A preto je dôležité mať Božiu prítomnosť, aby tieto veci sa s nami diali. Ale Jozua išiel ďalej. Tieto tri veci sami o sebe neboli multifunkčné. To nebolo niečo, že iba to máš a pracuje to za teba, ako keď si kúpiš robotický vysávač. Pretože ak tieto veci nebudeme používať a nevieme, na čo ich použiť, sami o sebe fungovať nebudú. A pozrite, my sme boli, toto je doba starej zmluvy, ale keď si prečítate knihu skutkov a poštolov, tá stratégia bola stále rovnaká. Boh nejednal, nerobil veci suverénne. Boh má na zemi svoj ľud. Zmocňuje ľud, vysiela ho, vystrojuje, aby zjavoval svoju slávu skrze ľudí na zemi. Toto je spôsob, ktorý používa Boh. To je Božia mentalita. Žiadnu vec, prečítajte si zázraky Novej zmluvy. Zázraky, ktoré urobil pán Ježiš. Zázraky, ktoré sú popísané v skutkoch. Ani jeden sa neudial suverénne, bez toho, aby ľudia tam boli prítomní, aby sa modlili, aby kázali slovo, proste vo všetkom museli byť ľudia prítomní. Takto Boh jedná na zemi. Prečo? Lebo chrámom Svätého Ducha je naše telo a církev. Amen. Boh prebýva v nás a prebýva medzi nami. Amen. Boh prebýva v nás a prebýva medzi nami. A pozrime, čo robil Jozua, teraz sa to stáva veľmi vzrušujúce. Prvá vec, ktorú urobil, bolo, že povolal všetkých bratov, keď Boh s ním začal jednať, zabezpečil to, aby to nasadenie a odozdanie pre pána, aby prešlo do veľkej miery na všetkých bratov, ktorí boli. Pretože boli dve pokolenia, dva a pol pokolenia, ktoré ostali za Jordánom, ktorí už mali svoje vlastníctvo a niekedy ľudia hovoria, niekedy sú kresťania, ktorí majú túto mentalitu, že my sme už všetky tieto veci zažili, keď sme sa obrátili. Teraz je rad na iných. A pozri sa, čo urobil Jozua. Jozua hovorí, že nemyslíte si, že za to, že vy ste už získali dedictvo, teraz ostanete na pokoji, pretože dedictvo necháte tam, ustanovíte správcov a vy pôjdete a budeme bojovať spolu. Budete bojovať po našom boku, až kým aj my nedostaneme dedictvo. Pretože Boh povoláva každého a pre úspech Božieho diela je veľmi dôležité, aby bola táto mentalita prebudenia, mentalita služby, aby bola prítomná v cirkvi, aby bola prítomná v životoch kresťanov a pravdepodobne budeme sa tým zaoberať v blízkych týždňoch touto, touto mentalitou prebudenia, ktorú je treba získať, ktorú kresťania musia mať, pretože to je naša úloha, keď máš mentalitu prebudenia, tak napríklad rozmýšľaš o tom, ako Božie kráľovstvo môže zasiahnuť tvoju rodinu. Keď máš mentalitu prebudenia v práci, rozmýšľaš nie len o tom, ako si vytvoriť čo najlepšiu bariéru medzi sebou a medzi svojimi kolegami, pretože oni sú takí zlí, hriešní a bezbožní. Ale keď máš mentalitu prebudenia, rozmýšľaš o tom, ako Božia moc sa môže dostať presne k týmto ľuďom, pretože Ježíš neprišiel volať spravodlivých, ale bezbožných ku pokáňu. Amen. Keď máme mentalitu prebudenia ako církev, rozmýšľame o tom, ako Božiu moc, ktorá je medzi nami a tú Božiu prácu, ktorú Boh robí medzi nami, ako ju dostať medzi neveriacich ľudí a tak ďalej. A je dôležité, aby my sme nemali církevnú mentalitu, ale mentalitu prebudenia, lebo to sú dve rozdielne veci. My nechceme vybudovať to, aby sme žili skoro ako v kláštore, uzatvorení ľudia medzi štyrmi stenami, ale my chceme církev dostať do sveta. Svet do církvy nepustíme ani za svet, hriešníkov zo sveta áno, ale svet nie. Amen. Povedz, svet sem nikdy nepustíme. Amen. Ale církev do sveta áno. <laughs> Evangelium do sveta prinesieme. To je naša úloha, aby tam sme sa dostali. To je naša úloha, aby tam sme vstúpili, aby sme získali tieto miesta pre Ježíša Krista a pre Božie kráľovstvo. Teda Jozua, keď Boh s ním začal jednať, Najprv zabezpečil to, aby boží ľud bol jednotný, aby mal túto, toto videnie zaberania zeme. Aby nestalo sa to, že sú ľudia, ktorí ostanú pasívni a ľudia, ktorí sú aktívni, pretože vo veľmi veľa zboroch je to tak, že iba úzka skupina ľudí je aktívna. Ďaká Bohu, my všetko preto robíme, aby každý mohol nájsť svoje miesto v službe a aby každý sa mohol hýbať dopredu. A máme tak veľa projektov, ktoré aj chceme vybudovať, že každý môže nájsť v tomto svoje miesto, pretože je veľmi veľa úloh, ktoré máme. Máme videnie veľkej žatvy. Nie malej žatvy, ale veľkej žatvy. A keď niekto má malé, videnie malej žatvy, tak jeho mysel je veľmi okrieštená, tak nevidí tie príležitosti, keď prichádzajú, tak sa ich zakňa pred nimi uteká. Jongičo mal jeden veľmi dobrý príbeh, ktorý používal a hovorí, že raz na brehu rieky boli dvaja rybári. Jeden chytal veľké ryby, a boli na dobrom mieste, obidvaja chytali veľké ryby a jeden z nich sa tešil vždycky, keď chytí veľkú rybu a druhý z nich, keď chytil veľkú rybu, vždycky sa nahneval a hodil ju späť do vody. A ten, čo chytal veľké ryby, sa pýta, že prosím ťa, že prečo keď prídu veľké ryby, si taký nahnevaný a háčeš ich do vody. A on hovorí, že vieš. Ja mám takú malú panvicu a tá veľká ryba sa mi tam nechytí. Nezmestní, preto čakám, kým chytím takú malú. A presne takto to je. Keď niekto má malú myseľ, keď niekto nemá túto mentalitu rozšírenia, on není spokojný s tým, keď vidí, že sú príležitosti, pretože sa to nezmestí do jeho hlavy. Má príliš málo priestoru v hlave a na to, aby sa tam zmestili veľké veci. Sú ľudia, ktorí majú túto mentalitu, priatelia, my chceme byť, rybármi veľa rýb. Amen. My chceme chytať veľa ryby. Amen. Haleluja. Povedz, ďaká Bohu, ja mám veľkú panvicu. Amen. Kedy si som čítal článok niekde v Bavorsku, tam majú radi klobásy, tak urobili 1,5 kilometrovú klobásu. Nie je také malé sosič, ale... 1,5 kilometra. OK. Takže Boží ľud zjednotil preto, aby išli a spoločne bojovali. Priatelia, je to skutočne pravda. Keď je väčšia časť cirkvy, nikdy nebude 100%, ale čo najviacej ľudí je naša úloha, aby sme preto to získali. Preto, ak chceš mať túto mentalitu, príď na modlitby, príď proste na tie modlitebné skupiny a tak ďalej. My hľadáme, aby Božia prítomnosť zostúpila, aby vždycky išli sme veľmi nabití domov, aby Božie kráľovstvo s nami jednalo, aby vedeli sme expandovať, aby tú sílu vzkriesenia nosili sme vo svojich životoch, ktorá prišla skrze Ježíša Krista. Druhá vec, ktorú urobil, a toto je veľmi dôležité, pretože už keď prebiehajú prípravy, doteraz všetky tieto veci boli iba príprava. Ale keďže robíme tieto veci s vierou, aj prípravu, aj modlíme sa, priatelia, vtedy je treba skutočne veľmi sa modniť, aby náš duchovný zrak bol otvorený, pretože Jozua poslal týchto vyzvedáčov. A poslal iba dvoch, naschvál, troch, či dvoch, dvoch. Poslal iba dvoch, naschvál, viete prečo? Lebo Mojžiš poslal dvanástich, ale iba dvaja priniesli dobrú správu. Takže on veľmi dobre pozeral a aj to je jeden dôležitý príklad o jednote. Preto nevedeli zaujať zem, pretože neboli jednotní. Nepriniesli dobrú správu a to bol obraz, ktorým bol Izrael. A iba dvaja priniesli dobrú správu, Jozua a Kálev. Preto aj Jozua hovorí, že radšej nájdem dvoch skutočných, ako veľa takých neporiadných, veľa takých, ktorí by sa nevedeli zjednotiť a našiel ľudí, ktorí mali rovnakého ducha, ako mal on. A týchto vyslal, aby išli a bolo to veľmi dôležité, pretože oni prišli do Jericha, vošli do, do domu Rachab, nie na to, aby sa tam zabávali, ale vošli tam preto, že to bol verejný dom a bol tam veľká premávka tam bola. <laughs> Chlapi vchádzali dnu a von a bol tam veľký pohyb ľudí. Preto išli na takéto miesto, nie aby si užívali, išli tam so svetými pohnútkami. Nie, aby svet ich stiahol, ale išli tam preto, aby oni získali svet. A keď tam prišli, veľmi počúvali, veľmi pozorovali. A priatelia, keď sa modlíme a modlíme sa s vierou, dali sme post, alebo ešte sa postíme niektorí, a, a, a sme v Božej prítomnosti, modlíme sa, keď sa modlíš, veľmi musíš pozorovať na to, či Božia ruka už sa začína hýbať v tvojom živote, či sa začína hýbať v tvojom okolí, pretože my sa modlíme v skrytosti, ale Boh nám odpovedá zjavne. Amen. My sa modlíme v skrytosti, ale Boh nám odpovedá zjavne. A práve preto je treba veľmi pozorovať na to, či už Božia ruka sa hýbe v okolí. Napríklad, ak sa modlíš za svojich príbuzných a za svoju rodinu, veľmi počúvaj to, čo hovoria. A modlíš sa, aby si vedel rozpoznať, s ktorými z nich už Boh jedná. Pretože ak sa modlíš, je isté, že Božia ruka sa dáva do pohybu. Amen. Keď sa modlíme, vždycky sa Božia ruka dáva do pohybu, ak sa modlíme s mierou. Viete, že v skutkoch je taký príbeh, kde hovorí slovo, že církev sa napnúte modnila za Petra, keď bol vo vezení, ale jediný, kto mal vieru, bola jedna dievčina. A veľakrát stačí to, aby jeden človek mal vieru, ale je lepšie v církvi, keď väčšina má vieru. Nechcem iba ja mať vieru. <laughs> Alebo nechcem byť medzi tými, ktorí nemajú vieru, aby mal iba niekto iný vieru. My všetci chceme byť Boží mužovia a Božie ženy. Amen. A ona jediná mala vieru, pretože keď Peter búchal, ona jediná išla otvoriť, pretože verila tomu, že Boh ho môže oslobodiť. Ostatní hovorili, že mm, to není možné. Modlili sa, ale hovorili, že mm, to není možné. Teda ich modlitba bola zbytočná. Možno pre niekoho to je tvrdá reč, ale je to pravda, ich modlitba bola zbytočná. Pretože neverili tomu, že Boh im môže odpovedať. A Boh neodpovedá iba na to, že niekto by chcel, aby Boh urobil. Boh odpovedá na našu vieru. Preto musí byť táto prebudenecká mentalita. Preto je dôležité tráviť čas Božej prítomnosti, lebo keď si v Božej prítomnosti, Božia prítomnosť teba vytisne strach, vytisne neveru, vytisne svet, vytisne žiadosti, oslobodí ťa Svetý Duch a tak ďalej. Amen. Aby sme boli pripravení ísť ďalej, aby Boh nás mohol použiť. Teda oni išli a veľmi dobre počúvali, čo hovorí, nepočúvali všetko, ale vedeli, ktoré veci majú vypočuť, pretože vedeli, čo čakajú. Tam oni nepočúvali všetky možné reči. Nerozprávali sa, rozprávali sa s kadekým, ale priniesli iba jednu správu. Na toto čakali, božie slovo, tento rozhovor zaznamenal, ktorý mali zráchať a je tu napísané, haleluja, osmi verš, prav ako si oni boli ľahli spať, 2. kapitola 8., Vyšla ona k ním na postrešie a povedala mužom, viem, že vám hospodin dal túto zem a že váš strach padol na nás a že zmalátnení pred vami obyvateľia zeme a ničo by sa boli rozplynuli ako voda, lebo sme počuli o tom, že hospodin vysúšil vody Rudého mora pred vami, keď ste išli z Egypta, ako aj o tom, čo ste učinili dvom amorejským kráľom, ktorí boli za Jordánom, Sýchonovi a Ágonovi, ktorých ste zase zariekli na úplnú záhubu a zničenie. A keď sme to počuli, ochablo naše srdce, ani čo by sa bolo rozrialo, a ani pred vami, nezostalo viacej vnikom ducha odvahy pred vami, lebo len Hospodin váš Boh je Bohom na nebesiach hore a na zemi dole. A potom si pýtala tú prísahu, že keď prídu a zaujmú zem, že ona a jej rodina budú žiť. A musím vám povedať, že diabol veľmi dobre vie o týchto veciach. Veľmi dobre pozná všetky veci, všetky naše víťazstva, ktoré sa udiali. A musím vám povedať, že nepriateľ má obrovský rešpekt a obrovský strach pred ľuďmi, ktorí žijú vierou, ktorí trávia čas Božej prítomnosti, ktorí sú odhodlaní urobiť veľké veci pre pána. Má pred týmto obrovský rešpekt. Preto sa snaží položiť náboženských démonov na životy ľudí, snaží sa otopiť mysel, snaží sa otopiť tieto zmysly nášho vnútorného človeka, aby sme boli otrhnutí od Boha, aj keď máme k nemu prístup, pretože vtedy Božia moc sa nevie prejavovať skrze nás. Nevie jednať skrze nás Svetý duch. Ale ináč nepriateľ má obrovský rešpekt pred tým, že je Boh prítomný v našom živote. Nie pred tebou alebo predo mnou, ale pred Bohom, ktorý je prítomný v našom živote. Pred tým sa trasie. Obrovský sa trasie pred Bohom, ktorý je prítomný v našom živote. Vďaka Bohu my máme Božiu prítomnosť a tejto sa diabol strašne bojí. Jej sa obrovský desí obrovský sa desí tejto Božej prítomnosti. A potom, keď sa vrátili, oni priniesli túto správu, pretože o tomto presvedčení je treba hovoriť a treba o ňom hovoriť stále dokola, lebo poviem vám niečo, svet je plný zlých správ. Ale keď my hovoríme dobré veci, tá sila dobrej správy je o mnoho väčšia ako zlé správy, ktoré ľudia počujú. Pretože v dobrej správe je svetý duch a je pomazanie. A keď o tom hovoríme, a hovoríme o tom smelo, bez strachu, tak oslobodzujeme stále viacej ľudí. Preto títo zvedovia prišli a to, čo počuli, hovorili ďalej. Najprv to zasiahlo ich a oni o tom hovorili ďalej, pretože o viere v Božie víťazstvo, o viere v rást, v rozšírenie o týchto veciach je treba hovoriť medzi Božím ľudom, aby čo najviacerí sa oslobodili preto, že áno, Boh je s nami a podarí sa nám to. Amen. Aj tento rok je Božia ruka s nami a urobíme veľké veci pre pána. Amen. Urobíme veľké veci pre pána. Takže oni prišli späť medzi Boží a pozri od 22. verša a oni odíduť prišli na vrch a zostali tam tri dni, dokiaľ sa nevrátili tí, ktorí ich naháňali a tí, ktorí ich naháňali, hľadali ich po všetkých cestách, ale nenašli a tí dvaja mužovia sa vrátili a zišli z vrchu, prejdú cez Jordán a prišli k Jozovi, synovi Núnovmu a prosprávali mu všetko, čo sa im prihodilo a riekli Jozovi, je isté, že Hospodin dal celú zem do našej ruky, ako aj že zmalátnení všetci obyvatelia pred nami. A poviem vám, že ak sa modlíme s vierou, modlíme sa za prebudenie, za spasenie ľudí, tak vám poviem, že presne toto je treba robiť. Treba ísť medzi ľudí, niektorí chodia na ulicu, ale aj vo svojom okolí. A veľmi dobre počúvaj a pozoruj, ako ľudia reagujú, lebo ak sa modlíš tak očakávaj, že Božia ruka sa bude hýbať v tvojom okolí a bude sa vyhýbať v tom viditeľnom prostredí, kde ty sa nachádzaš. Nie len v tvojom živote, pretože my preto v modlitbe prinášame kráľovstvo z neba na túto zem, aby kráľovstvo sa začalo prejavovať v našich okolnostiach tak, ako to povedal Ježiš, že my to robíme v skrýtosti, ale Boh nám odpovie zjavne. Amen. Povedz, ja to robím v skrytosti, ale Boh mi odpovie zjavne. Amen. A priatelia, keď máme túto mentalitu, keď sa týmto zaoberáme, tak skutočne Boh sa začína hýbať. Božie kráľovstvo sa začína hýbať. A začína sa hýbať v tom prostredí okolo nás, kde sa nachádzame, lebo ak je Božie kráľovstvo v nás, ono sa musí začať prejavovať aj v našom okolí. Keď začal vidieť Jozua tieto veci, začal rozpoznávať tieto také malinke znamenia, a je možné, že ľudia, ktorí nemajú duchovný cit, tieto veci ani nemusia rozpoznať. Ja mám jedného dobrého priateľa, on je patológ. A napríklad, keď skúma rôzne vzorky, ktoré odoberú z chorých ľudí, on ich skúma, lebo patológovia nielen pitvajú zomretých ľudí, ale takisto skúmajú vzorky rôznych tkanín, či sú napadnuté chorobami. On presne vie, čo tam má vidieť, aby odhalil nejakú chorobu. Proste, keď sa týka ja neviem, nejakého nádorového ochorenia, presne vie pod tým mikroskopom, čo má vidieť. A iba duchovní ľudia majú ten cit, ľudia, ktorí žijú s Bohom v Božej prítomnosti, majú ten cit a my žijeme s Bohom, aby sme rozpoznali Boha prejavujúceho sa v našich okolnostiach tam, kde sme, pretože my nechceme, aby Boh zasahoval iba nás, ale chceme, aby kráľovstvo z nášho vnútra menilo aj naše okolnosti. A presne toto Jozua vedel, vedeli to aj títo ľudia, ktorých vyslal, títo zvedovia a je to veľmi dôležité. Ja vám poviem, že veľmi je treba pozorovať na to, čo sa deje okolo. Keď sa modníš, skutočne počúvaj to, čo ľudia rozprávajú, pretože ja vám poviem, že keď počúvate, ako ľudia rozprávajú, je o mnoho viacej ľudí otvorených pre Boha, ako kedykoľvek bolo. Za posledné desať ročia. O mnoho viacej ľudí je otvorených počuť evanielium. Keď idú bratia na ulicu, je minimum ľudí, ktorí by boli agresívni, ktorí by prišli, my sme aj to zažili, že zo Sekerov nás chceli naháňať, keď sme kázali evanielium. Dávno, v 90. rokoch. Dneska toto nikto neurobí. Pretože vidia Rám, myslia si, že prišli mafiozovia. <laughs> vidia Mirka, jeho účest. <laughs> <laughs> Ostrave je jeden ukrajinský zbor, a to sú, neviem, či ešte sú mafiáni, bývali mafiáni, všetci majú hamery, <laughs> majú obrovské čierne limuzíny, chodia ovešaní zlatom a tak ďalej. <laughs> Ale majú zbor. <laughs> Teraz neviem, či ich máme brať ako bratov, <laughs> alebo nie. Ale sú takíto kresťania v Ostrave. Sú to Ukrajinci všetko. <laughs> A my s láskou vítame Ukrajincov, samozrejme, v našom zbore. <laughs> OK, dobre. Takže treba rozpoznávať, treba sledovať a modli sa, aby si rozpoznal, či sa už Božia ruka hýbe v tvojom okolí. Ak nie, tak sa modlíme ďalej. Ale je treba veľmi pozorovať, či Božia ruka sa už hýbe. A keď to rozpoznáme, treba byť zase veľmi smerý. Keď Jozua dostal toto znamenie, už veľmi krátko budem hovoriť, vtedy vyslal Vtedy Boh mu povedal, aby prešli cez Jordán. A to už bolo niekde ďalej. To už nebolo iba znamenie, ale to už bolo viditeľné potvrdenie toho, že Boh je s nimi a že idú dopredu. Ale to nebola veľká udalosť. Ak ste videli Jordán, to nebolo ako rozdelenie Červeného mora. A keď Boh sa začína hýbať, je treba sledovať to v okolnostiach, či je možné rozpoznať, že niekde tam Boh sa začína hýbať. Ale to ešte nemusia byť veľké veci, ale my hľadáme tie náznaky že Boh sa už hýbe. A musím vám povedať, že týchto náznakov je veľmi veľa. Už za posledné mesiace je veľmi veľa takýchto náznakov. Na toto je treba sa pripraviť na hudku na hukot veľkého dažďa. Je treba mobilizovať cirkev, aby kresťania sa na toto pripravili, aby zbory nespali, aby sa nestalo to, čo sa stalo v 90. rokoch, že prišlo prebudenie, ale kresťania nečakali, že komunizmus skončí a neboli pripravení na to, aby absorbovali to, čo sa dialo v okolí. A dneska my máme znovu príležitosť, boh, vám da, boh nám dal novú príležitosť v tomto období. Nová príležitosť prichádza preto, aby cirkev sa naplnila, aby sme získali svet pre Ježiša Krista. Preto, priatelia, na tieto veci je treba sa pripraviť. Priprav sa na to, že Boh sa ide hýbať. Amen. Povedz susedovi, priprav sa na to. Boh sa začína hýbať. Amen. Toto sú veľmi veľké veci, priatelia. A ďalšia vec je, že prešli cez Jordán, a to by som vám rád povedal, že to nebola veľká udalosť. Proste Jordán to nebola veľká rieka. Aj keď bol rozvodnený, to je tak, ako u nás väčší horský potok. Jordán není veľmi veľký. A keď sa rozdelil, tu išlo úplne o inú vec. Pre nich to bolo veľmi dôležité. A poviem vám, že keď je vidieť, že je Božia ruka s nami vtedy je treba ísť a je treba skúšať, že či sa to prejaví, pretože tieto veci je treba rozpoznávať a to je také určité znamenie tých vecí. Môžu sa udiať rôzne veci, sa môžu udiať v tvojom živote, aby si videl, že ruka pánova je s tebou aj počas tohto roku, pretože my sme sa postili alebo sa postíme, modlíme sa a je treba rozpoznávať znamenia a keď je vidieť, že už sa ukazujú určité znamenia, Vidíš, že sa mení mentalita ľudí, napríklad, ktorým chceš kázať, ktorým chceš kázať Božie slovo, za ktorých sa modlíš, aby sa obrátili. Vidíš, že už nie sú takí agresívni a povedia, neviem, že niečo na tom môže byť a tak ďalej. Príď, porozprávame sa aj na budúce. Tieto veci je treba pozorovať. Je treba ich skúmať. Je treba tieto veci rozpoznávať, že kde sa nachádzame či je Božia ruka, či sa pohybuje okolo nás. Lebo poviem vám, že história nás učí, že kresťania veľakrát sa modlili za prebudenie a neboli naň pripravení. Neboli naň pripravení. A keď rozpoznal Jozua, že to je, tak posunul to ďalej. A <kým> žiadal si, aby Boh znovu potvrdil to, že je s nimi. A to nemusia byť veľké veci, ale musia byť výsledkom viery a výsledkom Božieho jednania, a keď sa to ukázalo, vtedy už Jozua úplne vedel, že zem je pripravená, aby ju zabrali. A priatelia, ja preto o tom hovorím, že modlíme sa a budeme sa aj modliť ďalej, ale nesmieme ostať pasívni, je treba pozerať to, či už sa Božia ruka hýbe v našom okolí alebo nie, či sa hýbe Božia ruka v tvojom živote, či sa, mení, či sa hýbe okolo teba, či sa hýbe v službe, ktorú robíš pre pána, či už sa hýbe niekde Božia ruka, toto je treba pozerať v našom okolí, pretože to sú znamenia, ktoré nám Boh dáva. A musím vám povedať, že my máme radi církev, milujeme církev, milujeme Boží nut, milujeme Božiu prítomnosť a tak ďalej. Ale Božia prítomnosť v církvi je veľmi silná, ale našim cienom je, aby sa dostala vonku, aby neostala tu, pretože môže sa stať, že ten prameň by zastal. To je ako s nádobami, ktoré nosil Elizeus, keď sa plnili olejom, keď tam riali olej. Keď neboli nádoby, olej prestal tiecť. A my nechceme iba v cirkvi, aby Boh sa nás dotkol. My chceme vidieť, ako Boh koná vo svete. A chceme, aby nádoby sa naplňali. A tieto nádoby budeme zhromažďovať medzi Boží ľud. Budeme ich zhromažďovať sem. Preto chceme urobiť veľmi silnú, veľmi veľkú evangelizačnú službu, ktorá bude robiť túto prácu. A poviem vám, že kus sa mení prostredie, mení sa atmosféra, tu v tomto národe ešte nepostali veľkí evanielisti, ale musím vám povedať, že vďaka Bohu sú zbory, ktoré sú dobre stabilizované. My máme sieť veľmi dobrých zborov, máme dobre stabilizovanú Božiu prácu a teraz je čas, aby postali evanielisti a budú sa diať veľké veci vonku na uliciach a církev sa bude plniť a my zaberieme zem pre Ježiša. Amen. My zaberieme zem pre Ježiša. My zaberieme zem pre Ježiša. Amen. Povedz, mi, zaberieme zem pre Ježiša Krista. Amen. A toto má zase obrovský balík, ale o tom už nevám čas hovoriť. Toto bude stáť veľmi veľa peňazí. Teda Boh veľmi požehná kresťanov, ktorí sú v cirkvi. A použije si aj ľudí zo sveta. Aj oni na to dajú svoje peniaze. Proste budú sa diať veľké veci, priatelia. Amen. Môžeme sa postaviť, ideme sa modniť. Toto no je stratégia, ktorú nám Boh dáva.